Vítam vás majster v záhrade. Dnes si ideme predstaviť túto akumulátorovú reťazovú pílu od ALCO. Je to model CSM 1815. Je to malý, ale veľmi šikovný pomocník na prácu, kde už záhradné nožnice nestačia. Poďme sa na neho pozrieť. Píla dorazila v tomto robustnom kufríku, v ktorom sa nachádza samotná píla, batériu 18V 2 Ah, ktorá je kompatibilná s rodinou Bosch Home a Garden. To znamená, že ju môžete používať s iným náradím z tejto rodiny. Nabíjačka na batériu, dokumentácia spolu s manuálom na použitie a 30 ml olejnička. Pílka v balení obsahuje aj krytku lišty a reťaze. Lišta je dlhá 15 cm a maximálny priemer rezu je 13 cm. Píla má automatické mazanie so systémom Smart Dynamic Lubrication. To znamená, že má nádobku na olej a pumpičku, po ktorej stlačení sa olej dostane priamo na reťaz. Hmotnosť s batériou je 2,3 kg a je správne vyvážená, takže neťaží ani dozadu, ani dopredu a dobre drží v ruke vďaka ergonomickej pogumovanej rukoveti, kde dobre zapadne aj perfektne umiestnená poistka, nejak z pravej, tak z ľavej strany, takže je vhodná aj pre ľavákov. Na boku ešte nájdeme tlačítko s indikátorom batérie, takže máme vždy prehľad, koľko batérie nám zostáva. A tiež v spodnej časti pod rukoveťou sa nachádza ukrytý nástroj, ktorým môžeme doťahovať reťaz, takže ho máme vždy po ruke. Ak by náhodou prišlo k výmene lišty, tak týmto jednoduchým mechanizmom odšrobujeme krytku, ktorá nám celá takto vyjde von, a lištu z reťazov môžeme jednoducho vybrať a vymeniť. Pri nasadzaní lišty naspäť dávame pozor, aby nám zapadla do tohto kolíka. A následne len primontujeme kryt. Veľká výhoda tejto pily je jej kompaktnosť a hmotnosť, ktorá je skvelá pri práci vo výškach alebo stiesnených priestoroch. Ďalšou veľkou výhodou tejto pily je automatické mazanie, takže pri stlačení pumpičky sa vám olej dostane priamo na reťaz. Ďalšia veľká výhoda je, ako sme si spomínali, kompatibilita batérie. A naopak medzi nevýhody tejto pily by som spomenul malú nádržku, takže treba častejšie doplňať olej. A keď sa rozbehne, dokáže byť poriadne hlučná. Takže okrem rukavíc a okuliarov by som odporúčal aj slúchadlá. Pár mojich tipov na používanie. Vždy pred každým rezaním si skontrolujte v nádržke, koľko máte oleja, a keď ho máte málo, si doplňte. Tuto z boku to môžete vidieť. Reťaz by mala byť mierne napnutá a nie príliš voľná. Netlačte na pílu a nechajte ju skôr rezať svojim vlastným tempom. V našich predložilých testoch sme ju testovali na suché i čerstvé konáre v priemeroch od 10 do 13 cm. Ani raz sa nám pila nezasekla, vždy bol rez pekne čistý a hladký. Na jednu plnú batériu sme zvládli napíliť až 50 kusov o priemere 10 cm, čo je veľmi slušný výkon. Táto píla je výborný pomocník pre každého záhradkára. Je presne ten krásny stred, kde malé nožnice už nestačia a obyčajná motorová píla je zbytočne veľká. Link na túto pílu nájdete v popise videa. Určite nám napíšte do komentára, či sa vám táto píla pozdáva a nezabudnite nás sledovať pre ďalšie tipy a triky od majstra v záhrade. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Vidíme sa na budúce.